Pri mikrofóne Michal Šifra z družstva Tsunami Záhorská Bystrica. Michal, aké sú tvoje pocity z dnešného prvého finálového stretnutia? Tak pocity sú určite negatívne. Sme sklamaní, že sme to nedokázali dneska vyhrať a dúfame, že zajtra to bude inak. Čo treba zlepšiť do ďalšieho zápasu, aby sa vám podarilo sériu vyrovnať? Tak myslím si, že musíme zapracovať na individuálnych chybách. Super spravil o menej individuálnych chyb a to rozhodlo zápas. Ďakujem. Pri mikrofóne tréner družstva Tsunami Záhorská Bystrica Darius Sihelský. Tréner, čo podľa vás rozhodlo dnešné stretnutie v neprospech Tsunami? Zápas rozhodlo v podstate vylúčenie, po ktorom padol gól 2-2. Tam sa niečo udialo, veľmi rád to pozriem zo záznamu, ale určite by sa to malo nejako vyriešiť alebo vyvodiť to zodpovednosť, pretože to vplyvnilo celý zápas. Nehovorím, že super bol kvalitný, zápas bol super, ale toto zlomilo našu psychiku. S čím musí družstvo Tsunami nastúpiť zajtra, aby sa im podarilo vyrovnať sériu? My nastúpime rovnako ako dnes, nastúpia rovnaké dve družstva, ale na ihrisku bude nových 14 ľudí. Ďakujem. Pri mikrofóne Tomáš Kvasnica z družstva 1. FBC Florbal Trenčín. Tomáš, aké sú tvoje pocity z dnešného zápasu? Tak, hodnotím to pozitívne. Super bol kvalitný, fakt akože zápas veľmi dobrý, makačka to bola, ale tak ideme si postupne za tým a body sa neodvážajú pod radom Matúša Čáka a ideme si za tým od základov cez fasádu strechu a ideme to postaviť až na kľúč, takže krok za krokom by som povedal. Ako sa pripravíte na zajtrajšie stretnutie, aby sa vám podarilo zvíťaziť a odchádzať do Záhorskej Bystrice s mečbalom? Tak ideme trošku tu postrečingovať, ideme tu do posilovne, pokecáme chvíľku o zápase, porozprávame sa o tom, čo bolo zle, čo bolo dobré a pomaličky sa pripravíme na zajtra. Ďakujem. Pri mikrofóne tréner družstva 1. FBC Florbal Trenčín, Jan Holovka. Tréner, čo bolo podľa vás zlomovým momentom dnešného zápasu, vďaka čomu sa vám podarilo priviesť ho do víťazného konca? Tak asi nebolo to vôbec jednoduché utkání. No, jestli si niekto myslel, že to bude zadarmo, tak sme zistili, že nebude. Je to finále, museli sme čekať, že to bude vyrovnané. Tsunami výborne bránilo a třetinu a půl nám trošku trvalo, než my jsme se uklidnili. Bylo to značně takové podražděné, nervózní, zbytečně, nevím proč. A já si myslím, že až prakticky ta branka na 4-2 jakoby nějakým způsobem dala klid na naše hokejky a pak už jsme nedovolili soupeři, aby střelil branku. No. Zajtra budete mať možnosť dostať sa do mečbalovej výhody pred odvetami v Záhorskej Bystrici. Ako sa treba na tento zápas pripraviť, aby ste ho naplno využili? Musíme si ukázať chyby, ktoré sme udělali, hlavne v druhej tretine to nebylo úplne ono. Hlavne tie branky, ktoré sme dostali a pak samozrejme pár situácií, kdy nebraníme úplne ideálne. I do útoku, když bežíme, tak sem tam bežíme všichni, což není úplne ideálne. A je tam pár vecí, ktoré si musíme říct, ukázať, ale víceméně máme po videu to rozebrané dobře, takže ta hra nebyla úplne špatná. Ďakujem.